Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o modrý Samsung Galaxy S3, čiže veľká S3. Mám k telefónu kompletné príslušenstvo, že nepoužité sluchátka, dátový kábel, cestovná nabíjačka 1 A, samozrejme krabica. Telefón má displej nepoškodený, nie sú na ňom ani dokonca žiadne škrabance. Telefón vyzerá veľmi dobre, takmer ako nový. Batéria v telefóne vydrží štandardne 1 deň. Môžeme si ešte porovnať číslo e-mail s krabicou. Koncové číslo 48312. Na krabici máme samo nechce zaostriť 48312. Telefón ide ako má, všetko je v poriadku. Takže kto by mal záujem o takýto pekný modrý Samsung Galaxy S3, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.